Drahí priatelia, od 1. júla Slovensko prevzalo predsedníctvo Rady Európskej únie. Je to pre nás veľmi významná úloha v Európe. A my sme rozmýšľali o tom, že Slovensko by mohlo ukázať aj také duchovné predsedníctvo. A napadlo nám, že by sme sa mohli modliť každý týždeň nášho predsedníctva za jednu krajinu Európskej únie a vyprosovať im požehnanie, milosť, spokoj, radosť pre ich životy, pre ich rodiny, pre celú spoločnosť. A vyšlo to skoro presne. Každý týždeň sa budeme modliť za jednu krajinu a v januári, kedy od nás preberie Malta predsedníctvo, sa budeme modliť za túto krajinu. Tento projekt sme nazvali Zo srdca Európy. Veríme, že ako Slovensko, ktoré je v strede Európy, máme ponúknuť rôzne veci, ktoré my žijeme hodnotovo v našich srdciach, v našej viere, v našom zmýšľaní. Keď sa spojíme a zo srdca Európy vylejeme a vyprosíme Božiu milosť na ostatné krajiny, tak veríme, že to môže priniesť také svoje ovocie. Je to aj na nás, aby sme ukázali, že Európa má svoje korene v kresťanstve. Že je postavená na princípoch solidarity a subsidiarity. Že to, aby sme tu žili ako rodina v pokoji, v radosti, v miery a v úcte jeden k druhému, je veľmi dôležité. Poďme spolu zo srdca Európy zápasiť za celú Európu. Verím, že toto je tiež naše poslanie v rámci tohto predsedníctva.